Medzi nás prichádza prvá dáma, je ňou Anna Elvecká, ktorá je marketerka a mentorka. Marketingu sa venuje už takmer 20 rokov, prešla si agentúrami Universal McCann, Performix a Triad. Od septembra minulého roku zastrešuje komunikáciu najväčšej multichannelové siete predajní s elektronikou na Slovensku NAI. Mentoruje marketingovú stratégiu, áno, potlesk samozrejme jej patrí. Len ešte dopoviem, že mentoruje marketingovú stratégiu na digitálnej univerzite a ako mentorka tiež pôsobí v organizácii FAM Palette. Povedala som všetko, Anka? Dobre, to som rada, lebo bolo toho dosť. Medzi nás prichádza Jakub Dudík zároveň. Áno, nech sa páči, poďte medzi nás, Jakub. Jakub pomáha MT Bikeru nás na domácom trhu aj v zahraničí od februára 2022. Po ukončení štúdia finančného manažmentu na Fakulte manažmentu Univerzity Komenského v Bratislave nadobudol praktické skúsenosti s dátovou analytikou a marketingom z veľkých aj malých e-commerceov a ich projektov pôsobiacich vo viacerých krajinách, ako napríklad Pelikán.sk a Topánkovo.sk. Takže Jakub Dudík. No a tretím diskutujúcim bude Marek Kopča, ktorý vedie marketing a PR automobilovej značky Hyundai na Slovensku už vyše 7 rokov. Vo svete komunikácie a e-commerce je aktívny spolu celú svoju kariéru, kde pôsobil v poisťovníctve, médiách, IT spoločnosti a reklamnej agentúre. Takže Marek Kopča, dámy a páni, nech sa páči, panelová diskusia. Neviem, či ja dám dobrý úvod do panelu, ale ja neznášam panelové diskusie na konferenciách, lebo väčšinou je to strašná nuda a väčšinou málo času a veľa hostí, alebo naopak, že zaujímavých hostí, ale nie, že nuda, to som nechcel povedať, ale to bude dobré intro. Chcel som skôr povedať, že málo kedy, my máme takú kultúru na Slovensku aj v Čechách zvyknutú, že málo kedy si v tom paneli nejak oponujú a je debata, že väčšinou všetci tak spolu súhlasia, tak naschvál som chcel dať takýto úvod, že keď niekomu sa nebude páčiť, že čo ten druhý rozpráva, tak iba skúste mi pomôcť v tom, že sa tu pohádate. Ja už som z tej politiky taký zvyknutý, že to väčšinou ľudí baví, takže nech to nie je taká nudná marketingová konferencia. Teda panel. My sa práve, že chceme spájať, si myslím niektorí, takže... No veď, áno, len iba na tomto paneli nemusíme. Nech ľudia majú na čo spomínať potom. Dúfam, že sa to nenahráva toto niekde. Chýbajú nám tu poháre, ktoré by sme mohli po sebe hádzať. No vidíte, už to začne. Takže, a ja začnem rovno takou témou, ako keby, že in medias res, jak sa hovorí, kým mi nabehnú nejaké zaujímavé slajdy, otázky. Ak si môžeme týkať rovno takto všetci. Anička, ty si vlastne šéfka marketingu dvoch firiem, alebo teda firiem, ktoré sa teraz fúzovali, alebo nejak spolu začnú fungovať. Datard a NAI. A to je podľa mňa znova veľakrát príbeh, ktorý aj ja som riešil vo svojej podnikateľskej histórii, že keď človek kúpi firmu a ostávajú mu nejaké teda, že 2 brandy a teraz sa s tým vysporiadať, že čo chcem dať iba jeden, alebo budem fungovať 2, alebo vymyslím úplne nejaký nový brand. Ako sa ty, akože možno nemôžeš asi povedať nejaké konkrétne veci, ale že ako sa ty filozoficky na toto pozeráš, ako riešiš takúto marketingovú dilemu, keď sa spájajú 2 firmy a sú 2 dobré brandy, že vyberete ten najlepší, alebo majiteľ, ktorý najviac prehovorí ostatných. Ako sa na to pozeráš? Tak ja mám tú výhodu, že tu sa naozaj dohodli majitelia, ktorý brand v ktorej krajine zostane. A áno, je to veľká téma týchto dní. Vlastne v pondelok popoludní sme zverejnili, že v útorok vstúpi do platnosti právoplatné rozhodnutie aj Slovenského protimonopolného úradu o spájení sa spoločnosti NAI, Datard a Electroworld Datard. Takže som úplne čakala, že prídu tieto otázky. Ten výsledok bude taký, možno ste to čítali, komunikovali sme to celkom jasne, že na Slovensku bude pokračovať značka NAI a v Čechách bude pokračovať značka Datard. Je to podľa teba dobré, že sa dohodnú majiteľia? Že nemal by byť nad tým nejaký trošku debatka, čísla, alebo sa to z tvojej skúsenosti nedá prebiť? Tak majiteľia sú fokusovaní na čísla, hlavne teda na tie tržbové, takže im tam jednoznačne vyšlo, že v tých jednotlivých krajinách zostávajú tie silnejšie brandy a našťastie pracujem v tom silnejšom brande na Slovensku, takže keby som bola v pozícii marketingu slovenského Datartu a vedela, že po spájaní vlastne mám neistotu budúcnosti, alebo teda neviem, čo so mnou bude a kam pôjdem, tak asi by som odpovedala inak.
Ja iba nadväžem zase taká moja skúsenosť s týmto, z takého toho hostingového sveta, tak tam je tiež strašne veľa brandov a práve v rámci Európy, čo sú aj také holdingy, ktoré kupujú hostingy, tak je to jedna z ich ochrana proti americkým značkám, že v každej krajine si nechávaš ten brand a nesnaží sa vytvoriť nejaký jeden veľký európsky, pretože potom aj to nejako konsolidovať, práve naopak využívaš takú diverzifikáciu toho, že v každej krajine máš iné brandy a tým pádom nevedia, že je to taká ochrana, to isté možno v tých Čechách na Slovensku, že keď to nechávate rozdelené, tak možno viac potom prežijete proti niekomu inému, ktorý vás bude chcieť, proti nejakému Jimbimu, keď pôjde do elektroniky. Super, tak ty už nás môžeš obliať a môžeš začať vojnu. A ja by som len chcela ešte uviesť na pravú mieru, že zaznelo tu, že my kupujeme Datar, respektíve Datar kupuje nás. Nie je to pravda. Nikto nekupuje nikoho. A tie spoločnosti sa spájajú, vznikne nový holding nad obidvomi spoločnosťami, takže komunikácia, že niekto niekoho kupuje, nie je správna. A Jakub, ty riešiš podobný segment, alebo teda, že e-commerce, teraz v MT Bikery. A čo by si možno, nemusím tu oponovať, ale že keď sa ti zdalo v predchádzajúcich možno aj dvoch diskusiách, ktoré sme tu mali, keby si ty chcel možno niečo že zdôrazniť, alebo niečo povedať, že z tvojej skúsenosti bolo presne ináč, keď si to počúval, máš niečo takéto? Ja by som možno reagoval na to spájanie sa, na ten prístup alebo stratégiu s viacerými brandami, že vždy vlastne každý brandový marketér povie, čím viac brandov, tým je to neefektívnejšie a živiť proste viac ako jeden brand je veľmi veľký problém a veľmi ťažké. Je fajn, že sa teda majiteľia dohodli minimálne, aspoň, že si rozdelili takto tie krajiny, lebo držať dva identické brandy v jednej krajine je podľa mňa veľmi neefektívne a musí byť naozaj veľmi silný dôvod, prečo jeden ten brand, alebo teda aj dva si tam ponechá a nevyberú si iba čisto ten jeden, takže príde mi to ako celkom rozumný kompromis a keď im to podľa čísel vychádza, tak uvidíme časom teda. Nie je to náhodou aj možno trošku po segmentoch, že tie brandy možno, neviem, v tomto prípade obsluhujú iné segmenty, lebo viem, že MT Biker, keď som sa zasa s Tomášom od vás, šéfom vašim rozprával, tak vy máte, že MT Biker a zároveň budujete MT Hiker. Nejaký ďalší subbrand pre nejakú špeciálnu cieľovku. Nebije sa to trochu s tým, keď si hovoril, že jednu značku budovať na jednej krajine, že prečo to takto segmentovať? Možno ako aj v predchádzajúcom debate sme sa bavili, hej, že... Áno, no, je to v zásade na začiatku budovania tej značky, sekundárnej, alebo teda druhej. Bola to taká nejaká stratégia, že oddelíme teda ten cyklosvet, alebo ten bike segment od toho outdoorového, že máme tu povedzme tých outdooristov, čo sú nejakí lesci, turisti, bežci a tak ďalej. Cítime, že tam je aj značný prienik, ale nemusí byť teda nemusí byť vlastne väčšina cyklistov zároveň aj tými outdooristami, takže skôr si tak nejak snažíme pomáhať a zatiaľ to budujeme iba na Slovensku, lebo nie sme si úplne 100% istý tým, aby sme vlastne do všetkých tých krajín expandovali práve rovno hneď na začiatku s 2 brandami. Takže my ten sortiment tam ponúkame všade, ale práve pod značkou MT Biker, čiže tiež si skúšame, čo nám kde funguje a uvidíme časom, že čo nám kde bude fungovať. Marek, možno ono je to celkom aj tak s týmito brandami špecifické aj pri tých autách, nie? Že jednak je asi že veľký brand, ale kopec potom, však to bola taká história, ty sa si vyznáš do toho lepšie, ako keď automobilový priemysel, neviem už, jak sa volal, vtedy zažil najväčší rozkvet práve keď v nejakom americkém, neviem, či General Motors, ale tak vymysleli subbrandy pre jednotlivé kategórie a vďaka tomu vlastne začal okrem iného však aj predaj viac a viac aut, lebo to vedeli trafiť. Ty s týmto súhlasíš, že je to jedna z takých kľúčových vecí, že ten brand správne natrafiť aj na nejaký segment? No určite, ja by som využil tú výzvu nesúhlasiť, to znamená, že ja práve som aj z vlastnej skúsenosti vieme, že subbrandy veľmi dobre fungujú a to je možno rozdiel medzi tým, či je tá firma globálna, ako je povedzme značka, pre ktorú pracujem, a obsluhuje nielenže rôzne trhy, ale rôzne zákaznícke segmenty, ale rôzne regióny, čiže tam je jeden zásadný rozdiel. Ale deje sa to aj v rámci jednotlivých značiek. Aj v rámci značky Hyundai, povedzme, máme subbrandy, ktoré oslovujú úplne inú cieľovú skupinu zákazníkov. A keď si povieme, že ten segment na Slovensku, napríklad elektrických Audi, stále zatiaľ malý, kde máme značku Ioniq, tak keď si to pozrieme naprieč Európou, to je to, čo hovoril v podstate kolega z Jimbimu, tak zrazu získavate fantastický segment, s ktorým môžete pracovať úplne iným spôsobom, pretože ten produkt, tá filozofia toho produktu
je iná a vyžaduje inú komunikáciu s tou danou cieľovou skupinou. Takže tá segmentácia a subbrandy v automobilke jednoznačne fungujú, lebo ako povedzme si na rovinu, ak si porovnáte rôzne prémiové značky a mainstreamové značky v rámci jedného koncernu, tak tam zase až taký zásadný rozdiel medzi tými autami nie je, ale tá emócia a tá hodnota tej značky, ktorá je budovaná dlhodobo rôznymi spôsobmi, dáva tej značke silu oslovať iným spôsobom zákazníka a pýtať iné peniaze. Ja do toho vstúpim. Ja si myslím, že je dosť značný rozdiel medzi firmami, ktoré sú zároveň výrobcom nejakých produktov a tými, ktorí poskytujú služby. Že ak poskytujem rovnaké služby, tak budovať dva brandy a poskytovať rovnaké služby v jednej krajine je neefektívne. Možno ja tú skúsenosť nemám, hovorím teraz za automobilku. Áno, je to možné tým, že práve ten produkt je tým nositeľ tej emócii a tej vlastnosti. Vo v končnom dôsledku, ak si poviete, že automobilové značky, tak veľa tých automobilových značiek nemá nejaké silné emočné atribúty. Keď si poviete nejakú značku, že aká emócia s tou značkou vám napadne? Často je to práve drivované tým produktom. Niečo je spoľahlivé, značka je spoľahlivá. Niečo je bezpečné, značka má atribút bezpečnosti. Takže tam ten produkt je kľúčový. Ja zase mám takú skúsenosť s tými autami, že minulo som videl také dobré videjko, kde ľudia, ja mám Audi a to mám strašne rád už dlhé roky, neviem prečo, a niekto hovorí, že Audi je len Volkswagen. To je ten marketing. Áno, hej. A že hovoril, že Audi je len Volkswagen pre strednú vyššiu triedu, takže keď máte Audi, tak ste stredná vyššia trieda a že ináč je to normálne, že Volkswagen čistý a je to len ako keby, že preformatovaný, iba že čistý marketing a s tým ja úplne, že súhlasím. Ja mám Škodovku a hovorím, že mám to isté, čo ty. Takže... Však áno. úplne iné cieľovky. Ale poďme k tomu možno, neviem, ako máš ty rolu, že či sa aj zapájaš, Marek, nejako alebo že ako fungujete, to by ma zaujímalo trochu, že ten globálny marketing, možno keď odskočíme, ak sme tu doteraz mali také malé stredné firmy, tak nech obslúžime trošku aj nejaké že korporátnych alebo veľké firmy ľudí, ktorí sú tu, že ako funguje taká komunikácia vôbec marketingová tvoja v rámci nejakého korporátu, hej? Že máš ty vôbec priestor na akože nejakú kreativitu veľkú, alebo máš proste danú stratégiu a už iba akože vykonávaš vec? Je to jedna z veľkých víziev, ktorým čelia spoločnosti ako sme my, pretože máte aj globálnu centrálu, máte regionálnu centrálu a potom sme my na tom malom Slovensku, alebo teda na tej štátnej úrovni, alebo krajnej úrovni. Našťastie u nás to funguje takým spôsobom, že existuje niečo ako nejaký marketingový rámec a nejaká snaha centrály, čo je úplne prirodzené zo strany tej centrály, unifikovať, nejaký look and feel to nazývajú, hej, že oni vždy hovoria, že keď vystúpite v Thajsku na letisku a vidíte tam model Hyundai, tak malo by ten plagát vyzerať plus minus rovnako, ako keď vystúpite na letisku v Bratislave, hej. No a úlohou toho lokálneho marketéra, alebo teda marketéra zodpovedná za ten trh je nájsť tam tie diery, hej, v tom celom. A kde sme my silní lokálne a prečo je napríklad značka Hyundai na Slovensku najúspešnejšia značka v rámci Európy v trhových podieloch, je práve kvôli tomu, že nachádzame veľa možností, povedzme v BTL komunikácii, v PR-i, v mediálnom plánovaní. V tomto máme absolútnu slobodu, musíme plniť len nejaké také tie pravidlá, ja neviem, že 30% je do digitálu, ale ak dáme viac, je to takisto v poriadku. Takže ten rámec, ktorý sa týka toho pozicioningu tej značky, je nejakým spôsobom zadefinovaný, ale zároveň mám tú výhodu, teda, že tá centrála chápe tým lokálnym špecifikám, ktoré sú zásadné. Kia patrí pod Hyundai? Či si to zle... Je Hyundai Motor Group a tam patrí Hyundai, Kia a Genesis. Takže sme akože sestierské. Ale to, keď si hovoril to Hyundai, že najväčšia, to si myslel akože pod tou grupou, že aj tá Kia, hej? Že ako na Slovensku. Či si myslel iba špecifický brand Hyundai auta? Myslím, že teraz celkovo Hyundai, ale aj ten Hyundai Motor Group de facto definuje tú značku Hyundai. A naozaj tam je len o tom pozicioningu tej značky, že povedzme tá Kia má trošičku iný pozicioning ako Hyundai, ale bežný zákazník to nemusí. Ja skôr sa pýtam, že teraz z takého laickejšieho pohľadu marketingu, že ako vám v tom brand buildingu pomáha, keď tam patrí aj tá Kia, ale celo, že je aj tu tá továreň, že je to ako keby súčasťou aj tej krajiny trošku. Pomáha vám to nejako? Že bol by, alebo ináč sa spýtam, bol by rozdiel v tom marketingu, keby tu neboli tie závody Kia a toto celé? Že bol by to úplne niečo iné? Je to zásadný rozdiel a poviem prečo, pretože samotná značka Hyundai má výrobnú továreň v Čechách, v Nošoviciach. A Kia má na Slovensku, a keď si porovnávame napríklad brand parametre značky Kia a Hyundai, tak tam vidíme zásadný rozdiel, povedzme už len v spontánnej znalosti alebo v nejakých atribútoch a tak ďalej. V Čechách je Hyundai oveľa silnejší,
na Slovensku je v brand awarenesse povedzme Kia silnejšia, pretože na to mala aj postavenú kampaň, ale vzhľadom napríklad na obchodné výsledky tam ten zásadný rozdiel nie je. Čiže určite ten lokálny prezenc tej značky v podobe výrobných kapacít a podobne je citeľný, ale keď robíte veci dobre, tak to dokážete eliminovať, hlavne v kontexte toho, že autá sú vyrobené v Európe pre európskeho zákazníka. A to je napríklad jeden z leitmotivov, ktorý komunikujeme. Jakub, ja sa spýtam teba podobnú otázku, ale možno trošku inú, že asi to máš trošku jednoduchšie, že keď ty si v menšej firme ako Hyundai, ale zažívaš asi možno rovnaké problémy s tom, že ti to možno do marketingu nekeca centrála, ale zakladateľ a možno nejaký ďalší alebo majiteľ, alebo CEO teda toho. Ako si ty snažíš nastavať hranicu alebo presviečať toho šéfa, keď má iný pohľad na to, že toto by sme mali robiť a ty si myslíš, že iný, alebo že súznite spolu, alebo že preto ťa zobral, alebo máte rovnaké názory, alebo naopak si nejaký jeho oponent? Tak ono to záleží. Myslím si, že mali sme párkrát debaty, aj kde som mal možno rozdielný názor, ale vždy je to o tom pochopiť tú druhú stranu a naozaj navnímať aj tie možnosti tej menšej firmy, keď som tak nazval, aké sú nejaké aj dlhodobejšie plány a rozhodnúť sa, že či, aj už keď sa bavíme v kontexte povedzme toho brandingu a nejakých dvoch značiek, že čo je tá najlepšia možnosť a z čoho vieme mať tú najlepšiu návratnosť, keď investujeme či už do rebrandingu, alebo do živenia dvoch značiek, alebo či viac investovať do performance, viac do brand marketingu. Ja si myslím, že vždy ten majiteľ by mal byť rozvážny a vypočuť si aj tú druhú stranu, aj tých odborníkov, ktorých si sám nahajroval, ale vždy má konečné slovo, takže ten odborník musí nejako rešpektovať aj to smerovanie, ktoré vidí ten majiteľ, alebo vlastne celkovo vedenie firmy nie je vždy o tom jednom majiteľovi a ten tým funguje práve vtedy, keď si navzájom rešpektujú aj tie názory, aj keď sú rozdielne a myslím si, že u nás to veľmi dobre funguje a vieme sa vždy celkom konštruktívne pobaviť a dohodnúť sa tak, aby všetci tam v tom videli zmysel. Nechcem, aby to teraz vyzeralo, že je nejaký pohovor, ale taká otázka, že čo bol taký, keď si prišiel do tej firmy a teraz by si mal povedať, že vďaka mne, že som ja došiel CMO alebo marketér do tejto firmy, sa stalo toto a toto. Lebo ja napríklad viem vo websupporte, keď prišiel teda respektíve chalan, ktorý sa neskôr stal CMO, on vyrastal v celej firme, tak ja viem z mojej majiteľskej skúsenosti mu atribuovať strašne veľa pre tú firmu, hej, že on tam mal aj share potom vo firme, ale veľmi jej pomohol. Ty vieš povedať nejaké akože konkrétne projekty alebo metriky, alebo čo bol nejaký veľký problém v tej firme, ktorý si ty videl na prvú a si to opravil? To sa spýtam potom aj na Hyundai. No, ja som mal veľmi veľkú výhodu v tom, že tá firma bola už rozbehnutá dobrým smerom, mala obrovský potenciál, ktorý sme vnímali a mala nejaké rastové plány, ktoré boli síce ambiciózne, ale nie nereálne. A ja moju úlohu som vnímal skôr v tom vedieť zaradiť rýchlu alebo teda väčšiu rýchlosť bez toho, aby povedzme ten rozbehnutý vlak sa vykolajil a nejakým spôsobom to držal pokope. Bolo tam tým, že veľká časť marketingu je tvorba obsahu a na tom to vlastne celé vyrástlo a podpora tej komunity. To samozrejme časom, ako tá firma rástla, tak hlavne aj kvôli expanzii a zahraničiu potrebovala pridávať nejaké ďalšie kanály, či už to performance a či to aj budovanie značky, nielen teda doma, ale postupne aj v tom zahraničí, tak sú to v zásade témy, ktoré ten tým doteraz nejako neriešil a bol potrebný aj nejaký pohľad zvonka a aj ten tým trošku na to nastaviť a možno posilniť práve v tých okruhoch alebo tými špecialistami, odborníkmi, ktorí tam doteraz chýbali. To je taká ďalšia otázka, že aké máš auto a prečo to není Hyundai? A kto je, aké mám auto, keď to není Hyundai? To som si ja typol. Aha, ja nepoznám veľa ľudí, čo majú Hyundai auto. Počkaj, aby Marek potom nebol smutný, keď odtiaľ to bude odchádzať. Čísla neklamú. Ja mám sivé auto. No a bohužiaľ som na vašej strane v koncerne, takže nie je to Hyundai, áno. Lokal patriot západný. Nevedel som, že sa táto téma zvrhne na auta, ale tak poďme naspäť k elektronike. Myslím, že tu bola aj taká otázka, práve znova sa vrátim trošku k tým spájania tých dvoch firiem. To je taká skôr kultúrnejšia otázka, možno na marketing. A
že keď dvaja majiteľia, dve firmy boli kedysi asi konkurenti, možno si robili niekedy aj zlé, alebo aspoň tvrdo išli po sebe a potom sa spájajú. Môže to fungovať a jednak, že môže to fungovať na nejakej majiteľsko-kultúrnej úrovne zamestnancov, ale môže to potom fungovať aj na tom brandovej úrovni, že neviem, aké vyhrotené vzťahy a marketingové kampane ste mali medzi sebou a že či to potom ako keby tí zákazníci môžu evidovať, alebo zákazníkov je to totálne jedno a nevie, že kde si kupuje holiaci strojček. Podľa mňa tá konkurencia bola veľmi silná a ona vlastne stále ešte je. To spájanie prebehne až na jeseň a dovtedy stále vystupujeme ako dve samostatné firmy, ktoré si neukazujú dokonca ani tie kampane, ktoré dovtedy pobežia. Koordinujeme sa naozaj od dňa D alebo ku dňu D a následne potom. A tých majiteľov je tam trošku viacej, lebo Nike na Slovensku má 2 majiteľov. Happytronic má ďalších svojich majiteľov, ale tá vízia alebo ten predpoklad, prečo by to malo fungovať, je preto, lebo nad obidvomi spoločnosťami vznikne nový holding, kde budú mať svoje zastúpenie ako majitelia Happytronicu, alebo teda Datartu a NAI. Takže bude sa hlasovať, bude tam board, ktorý bude rozhodovať o strategických rozhodnutiach a zároveň zostáva management v jednotlivých krajinách. A neviem, či môžeš na to odpovedať, alebo tak napadá z toho, čo hovorí, že je to taká, že priateľská fúzia a tak, alebo je to, keď ste mali také, akože tak cítim niečo, že aké by si nebola rada z toho, ale to tiež nemôžeš asi povedať. Že ako to vnímaš, ako keby, že, lebo to, niekto sa to možno spýtal, že vlastne sa spájajú také dve firmy, ktoré proti sebe dosť fajtili. Tak k tomuto by si asi vedel viacej povedať Emil, ktorý sa tu zasmial a ešte donedávna bol obchodno-marketingovým riaditeľom v NAI a bol úplne od začiatku pri tých debatách, tie prvé debaty, keby som tu mala iného kolegu, tie prvé debaty o potenciálnom spájaní NAI a Datartu a prvá prezentácia existuje z roku 2013. Takže naozaj to bol veľmi dlhý proces. Bolo toto ambícia spojiť to v minulosti, potom to tak padlo nejako, potom zase prišla, takže teraz do tretice všetko dobré. A ak to vyznelo, že sa neteším, tak to bolo zle. Pre mňa je to naopak veľká výzva a teším sa na to spájanie. Je to spájanie 2 veľkých brandov v retaili a také sme to ešte nezažili. Aj tam je potom taká jedna, ja som tiež videl viacero firiem, keď sa spájali a tam je veľký problém potom väčšinou kultúrny, že nejak tí ľudia v tých rôznych firmách vyrastajú však s inými majiteľmi a že ľahšie sa niekedy spája ten marketing, ale to je len taký môj koment, idem preč od tejto témy, lebo vidím, že tu máme oveľa jednoduchšie politické otázky, tu ľudí zaujímajú oveľa viac ako marketingové, asi sme pri tých prvých 2 vstupoch všetko marketingové povedali, ale poďme do tej menej kontroverznej a to je elektromobilita. A tvoj názor, Marek, na elektromobilitu a viacero značiek teda začína otačať od elektromobility, to vôbec neviem, či tak je, či to tak ty vnímaš. A ako vnímaš ty akože budúcnosť? Mám 24 minút, tak dúfam, že to stihnem. Elektromobilita je veľmi komplexná téma a je to len súčasť reakcie na niečo, kde zložité problémy sa nedajú riešiť jednoduchými riešeniami. Môj osobný názor na elektromobilitu je, že rozumieme, prečo sa prechádza na elektromobilitu, aj z hľadiska ekológie, aj z hľadiska geopolitických záujmov Európy. Vieme, čo by malo byť na konci toho, ale to, čo tu chýba a čo zneisťuje ľudia, preto je to v podstate do istej miery kontroverzná téma, je to, že to ako. To stále nie je dostatočne zodpovedané. Za automobilku hovorím, že automobilky si svoju domácu úlohu plnia. Prinášajú každý rok množstvo fantastických vozidiel. Ak si spomínate auta pred 5 rokmi, aké mali dojazdy a kapacity, aké sú v dnešnej dobe. Takže ten automobilový segment sa rozvíja. Na druhej strane široko ďaleko nevieme, akým spôsobom bude riešená prenosová sústava, ako budú riešené nabíjacie stanice a tak ďalej a tak ďalej. Takže je to veľmi zložitý systém, do ktorého musí prispieť každá tá zložka, vrátane tej štátnej, vrátane nejakých samospráv, vrátane ľudí a podobne. Takže môj názor je, cesta je nejakým spôsobom naznačená, osobne očakávam istú korekciu. Skúsim to presunúť trošku do takého marketingového smeru, ale o tej elektromobilite, že z tvojho pohľadu je tá zmena drivovaná akože z dola, že ľuďmi, ktorí to chcú, kvôli nejakému, ako keby, že aj však marketingovo-komunikačnými vecami, ktoré sa okolo toho rozprávajú a ľuďom sa viac páčia tie autá, je to lepší produkt pre nich, len možno ešte, dajme tomu teraz drahý, alebo ešte technologicky nevyvinutý, alebo z tvojej skúsenosti to vôbec nie je akože drivované ľudí, alebo možno malý segment ľudí to chce, ale všeobecne veľa ľudí ako keby vôbec nepotrebuje a nechce elektrické auta. Aj na to nie je úplne jednoduchá odpoveď, lebo ak by sme sa pýtali, a my sa pýtame v prieskumoch, koľko percent populácie, napríklad na Slovensku,
nejakým spôsobom preferuje čisto elektrické vozidlo, tak sa hýbeme okolo 5%. A to si poviete, že takto sú naozaj tí kajšmentky, ak sa hovorí, hej, že tí technologickí blázni. A potom idete ďalej, keď sa bavíte s tými zákazníkmi potenciálnymi a pýtate sa ich, že dobre, a čo ak by ten elektromobil mal rovnakú cenu ako benzíňak? Čo ak by ten dojazd bol nie 400 km, ale 600 km? A zrazu zisťujete, že tá ochota ľudí akceptovať túto technológiu prevyšuje polovičku populácie. Čiže momentálne viacej kričia tí odporcovia, tak jak vo všeobecnosti, však v politike to tak je vždy. A na druhej strane je potrebné urobiť isté kroky a tam hovorí, že tam musia prispieť naozaj povedzme aj štát a podobné veci, aby tá technológia, ktorá tu je, ktorá je dobrá a dokáže vyhovovať potrebám o mnoho väčšieho percenta obyvateľstva, ako si myslíme, tak aby sa nejakým spôsobom dokázala presadiť, lebo naozaj akože čísla nepustia. Ľudia najazdia v priemere 12 000 km ročne. Štandardne jazdia ľudia do 5, 6, 7, 8 km denne. Hej. Ale vznikajú okolo toho fámy, hoaxy, polopravdy, možno tým, že je to tlačené akoby oficiálnou líniou a momentálne silná tá konšpiračná dezinformačná scéna tomu len prispieva, tak tí ľudia sú v takých rozpakoch, ale podľa mňa to chce čas, skúsenosť a trpezlivo vysvetľovať a neuchylovať sa ani k jednému extrému. Ani hovoriť, že zakážeme vám akékoľvek iné auto ako elektrické a zároveň ani nehovoriť, že to je podvod, že to nefunguje a podobné veci. Skrátka to nie je pravda. Že teraz, jak si rozprával, napadla taká tá známa, ty to určite lepšie vieš aj zacitovať, ten Fordov výrok, že keby ste sa zákazníkov spýtali, že neviem, že ako by sa rýchlejšie presúvali, tak by povedali, že chcú rýchlejšieho koňa vtedy a že nikto by nevedel, že vôbec niečo ako auto existuje, ale taká tvoj odhad, alebo teda, že ty vidíš tú budúcnosť ďalekú, to je jedno kedy, pár rokov, 10, 20, 30, že bude vlastne 90% elektrických aut, že tam to smeruje podľa teba, alebo sa to ešte uvidí a môže sa to nejako zmeniť? Ja si myslím, že to môže zmeniť, pretože narazí sa na isté kapacity technologickej povahy. Hej? A ja teraz nehovorím, že v roku 2035 ako bude vyzerať svet, lebo ten rok bol daný politickým rozhodnutím. To nie je dané rozhodnutím technologickým, vedeckým, to je politické rozhodnutie. Čo vieme povedať dnes, elektrifikácia je trend, ktorý bude dominantný a bude jediný. Už nikdy nebudeme jazdiť na výlučne spaľovacích vozidlách. To, či to bude čisto batériové, či sa presadia nejaké biopalivá, alebo sa za nejakých 10-20 rokov presadia vodíkové technológie, v ktorých Hyundai má veľmi bohaté skúsenosti a vieme, že okrem niektorých tých prekážok, tak ponúka to zákazníci komfort, na ktorý som zvyknutí pri bežných spaľovacích vozidlách. Možno toto je cesta. Hovorím, veľa premenných a uvidíme. Chcel som vedieť, že či máš nejakú vešteckú gulu, ale odskočíme z budúcnosti naspäť do reality, lebo veľmi dobrá otázka tu bola ohľadom teraz e-commerceov. Spýtam sa vám obidvoch, vás túto istú rovnakú, pretože viem znova tiež z mojej skúsenosti, že veľa e-commerceov to rieši a to je nejaká dôležitosť kamenných predajní aj z toho marketingového pohľadu a aj prítomnosti toho brandu, že tí ľudia to vidia a viem, že aj MT Biker má s tým nejaké skúsenosti. Tak skús povedať, Jakub, tvoj pohľad na to, že je to nejaký, že Mazda, lebo aj Jim Beam má nejaké svoje huby v Prahe a tak, že každý e-commerce to trošku nejako vyrastie a už má na to nejaké peniaze. By mali s touto stratégiou, že mať aj kamenné predajne, alebo je to čisto iba, že možno niekedy je lepšie iba byť v kuse 100% online? Tak od určitej nejakej hranice alebo veľkosti už tá fyzická dostupnosť, či už tých služieb alebo tých produktov alebo samotného toho brandu je veľmi podstatná a veľmi pomáha tomu brandingu. Keď niekomu stačí byť niekde na trhu s nejakým pár percentným market shareom a tlačiť to hlavne cez performance a šipovať to z svojej nejakej centrály alebo z tej svojej domovskej krajiny tým ľuďom do Z-boxov alebo kuriérmi domov, tak je to úplne v poriadku. Nepotrebuje tam mať tú predajňu. Ako náhle chce stále, aby ten biznis rástol, aby mal v nejakej krajine väčší market share, tak tá fyzická dostupnosť práve cez tie predajne je veľmi kľúčová. Nielen preto, že tým ľuďom tam viete poskytnúť nejaké služby navyše, či už vo forme osobného odberu a odborného miesta, alebo sa im komfortnejšie riešia nejaké reklamácie a nejaké problémy s produktami, vedia sa tam prísť poradiť, majú nejaké pekné miesto, kde si vedia možno pozrieť nejaké produkty, inšpirovať sa, kde sa vedia stretávať. Tých konceptov je mnoho a limituje to iba, aký veľký je ten priestor a aké sú teda samozrejme na to tie prostriedky, ale od určitého momentu
tá predajňa alebo tá fyzická dostupnosť určite vplýva aj na nejaký ďalší rast a je to pekne merateľné, či už z našich skúseností na Slovensku a ponovom aj v zahraničí, kde sme to vlastne pred pár týždňami otvorili predajňu v Brne. Či keby sa teba šéf spýtal, že nejdeme zrušiť predajne a dať celý budget do online a do brandu online, tak by si mu to neodporúčal? Kedysi, keď som bol možno hlúpy, tak by som to možno na základe čísel odporúčil, ale teraz vidím, že to absolútne nedáva zmysel. Okay. A Anička, vy ste to mali možno iné, hej, v kľude majú oprav, nemám tak naštudovanú históriu, lebo väčšinou sa tu niektorí by poznám, ale znajú sa iba poznať s majiteľmi, ale nemám to vôbec naštudované. Vy ste skôr išli z dola, že ste mali skôr predajne a potom skôr ste ako keby asi či zápasili alebo úspešne pretransformovali aj ten online svet, že máte, viem, že som si raz nejaký mixer od vás kupoval, čo som nenašiel nikde inde. Ako vy zápasíte práve s týmto, čo aj hovoril, s čím zápasí každý, že Jimby mu ocikl, že teraz nástup tých marketplaceov a podobne. Je to veľká ako keby, že miera, čo zákazníci u vás kupujú onlineovo, alebo vy sa spoliehate vo vašej stratégii, že my sme tí kamení a hlavne nech sme akože v shopping malloch a to je ten úspech, ktorý tu bude vždy? A nebojíte sa toho, že sa zrazu o 10 rokov pretransformujú všetci do online? Tak tá história sa píše začiatkom 90. rokov, kedy ten internet ešte moc nefungoval a nebol na Slovensku. Takže žiadna e-commerce scéna tu nebola, takže áno, vznikli sme ako kamenné predajne, ktoré potom nabehli na to, že potrebujú e-shop a ten e-shop nejakým spôsobom funguje stále a získava na svojej popularite a dôležitosti. A súhlasím s Jakubom, že na konci dňa vyhráva dostupnosť a práve tá dostupnosť je to kľúčové, prečo máme tie predajne a prečo sa nechceme zastavať v expanzii ani smerom do budúcna. A dneska vieme doručovať v rámci Bratislavy, v rámci toho jedného dňa, kedy si to zákazník objedná, v rámci celého Slovenska vieme domov doručiť už na druhý deň, ale ľudia, sme sociálne bytosti, chceme prísť do tej predajne, mnohí chcú prísť do predajne, chcú sa porozprávať s predavačom, chcú sa tam poradiť a chcú si trebárs ten produkt hneď aj odniesť domov a nečakať na ňu. A ja ešte chcem dodať, že vlastne v našom prípade, keď sme hlavne reseller nejakých produktov, ktoré si ten zákazník vie kúpiť aj na iných miestach alebo od iných predajcov, tak práve tá rýchlosť doručenia vie byť pekný vlastne spôsob, ako sa odlíšiť a byť lepší. Potom skočíme aj na takú otázku ďalšiu o budúcnosti, ale to tiež, keď ľudia riešia AI a celú automatizáciu, tak už vlastne v hoteloch všade sa vieš pomaly sám čeknúť niektorých, hej, ale že vždy tam bude proste nejaký druh úspešnej stratégie alebo hotelov, ktoré si povedia, že ja som presný opak voči tomu, že ja som full proste ľudský a tak, že nemám tu nič automatizované alebo nejaké takéto kombo, hej, že to vie raz aj s automatizáciou, aj s kombom, ale bola tam dobrá otázka, ktorá tiež zmizla, ale bola o tom, že ako rozmýšľate nad automatizáciou v predajniach. V potravinách sa to už deje viac a viac a náhodou som videl niekde, že už Jednota urobila takú, že iba predajňu bez predavaček celú, že tam máš také dvere, kde vstúpiš tak, že najskôr jedným QR kódom otvoríš do také medzi, jak do trezorov, keď sa chodilo, potom dojdeš do tej predajne, nakúpiš si a odídeš, že už tam nikto akože vôbec nie je. Vy sa ako vo svojich biznisoch na toto pozeráte? Napríklad špeciálne skúste povedať ešte vlastne u vás. Tak aj v Bratislavskom Devíne sú jedny potraviny, ktoré fungujú v noci aj cez víkendy a kedykoľvek tam môžete prísť nakupovať, ale k nám zákazníci chodia aj preto, že sa chcú s tým predavačom poradiť a porozprávať a nájsť nejaké tie pomoc v rámci rozhodovania sa medzi produktami a plus kupujú služby. A tie služby sa naozaj veľmi ťažko vysvetľujú automaticky. Napriek tomu máme možnosť dneska nejakých produktov, skôr tých menších, ktoré môžu prísť a zobrať si baterky a podobne, prípadne online objednávky, ktoré si prídu vyzdvihnúť do predajní, zaplatiť trebárs cez mobilnú aplikáciu alebo cez kiosk a takmer neprísť do kontaktu s tým predavačom. Takže táto možnosť tam je a uvidíme, kam sa to vyvinie do budúcna, ale úplne si neviem predstaviť, že teraz pristupníme sklad a prídu si tam zobrať chladničku napríklad a odnesú si ho domov. Ďalšia dobrá, a vás to máte všetci rovnako, neviem, či sa auta budú kupovať niekedy tak, že si to iba sám prídem zobrať. Áno, už to tak kupujú, len je to štatisticky malá vzorka, ale digitalizácia, automatizácia je súčasťou aj nákupnej predajnej stratégie automobilek. Samozrejme, je to úplne iný tovar, je úplne iný produkt, tam to sú 10 000 položky a ten zákazník rozmýšľa predsa trocha inak. Takže tam zákazník je pán. Ale je to napríklad aj v bajkoch, keď sa rozprávam o tom, že bikery, však je taká značka Canyon, kde som si aj ja teraz kúpil bike, ktorý napríklad presne v rozpore s týmto... To nehovor na hlas.
to som hovoril aj vlastne vášmu šéfovi minule, ale že je to presne, a veľmi veľa ľudí si ich kupuje, a špeciálne v Bratislave, lebo je to, a nie že Bratislava, to sa tak rozšíri vlastne, ale je to presne iný koncept, ktorý, lebo každý ti povie, aj ty by si asi teraz hovoril v MT Bikery, že my sme onlineoví síce, ale potrebuješ službu, chceš si nakúpiť, chceš si akože prísť zobrať ten bicykel, chceš, aby ti ho servisák poskladal, a tento Canyon ide presne opačnou stratégiou, a nehovorím, že je lepšia a horšia, majú vlastnú, že idú čisto online, hej, že vôbec nemajú žiadne predajne, žiadnych resellerov, nevieš si to kúpiť nikde inde, vieš si to kúpiť iba cez web a príde ti normálne, že krabica, ako keby, že domov, a čo by si tiež povedal, že bajky, a to je ti taký, že profi bike, perfektný a s IKEA-ovým návodom, a ty si ho väčšinou nahneva všetkých servisákov, lebo prídeš s tou krabicou, nech ti to v tom MT Bikery poskladá niekto, z čoho si oni moc není šťastní, ale preto sa pýtam, že... Naši to v pohode zložia, len zaúčtujú, no samozrejme. Ale že či aj vy vo vašich ako keby, že stratégiách rozmýšľali ste, alebo ste zavrhli niečo takéto, že poďme skúsiť naozaj niečo, že čo tu není akože jasné, že poďme si vymyslieť, neviem, fakt, že iba online, alebo naopak, že iba offline. Či ste aj zvažovali v MT Bikery niečo podobné? Alebo už je to také, že iba opakujete, alebo idete taký ten pattern, že mám e-commerce, keď už som dostatočne väčší, už potrebujem 3-4 akože predajne, alebo ste rozmýšľali nad niečím úplne iným? Možno ti odpoviem nejakou zase otázkou a povedz nám ty niečo o sebe, že aký si vášnivý cyklista, ako dlho jazdíš, aké máš skúsenosti? No, ja som akože neznášam skladanie bajkov, ale akože jazdieval, robil som triatlony a tak, ale nie som ako keby, že úplne profi cyklista, ale jazdievam veľa. Vyznáš sa, vieš si odhadnúť, že ak si akú veľkosť a akú výbavu by ten bicykel mal mať na to, čo potrebuješ, a stačí, že si to naštuduješ online, a ako veľmi internetovo grabotný človek to úplne v pohode zvládneš objednať a prevziať od kuriéra. Čiže ty si akože veľmi špecifický zákazník a podľa mňa sa tu pozeráme, alebo sa točíme stále okolo toho istého, že príklad s potravinami je absolútne neporovnateľný ani s elektronikou, ani s nami, a už vonkoncom nie s autami, pretože to je rýchloobratkový tovar, kupuješ si ho denne, vieš presne, čo potrebuješ, máš viac menej prehľad o tých značkách a sú to relatívne malé peniaze, ktoré platíš. Hej. Už keď sa bavíme o nejakej elektronike a o tovare, ktorý ti má slúžiť nejaké roky a nie si zrovna odborníkom v tom segmente, nevyznáš sa, čo to je za bicykel, čo to je za chladničku, čo to je za auto, tak asi chceš, aby ti niekto poradil. A ak nemáš náhodou vo svojom okolí známych, rodinu, kamarátov, ktorí ti presne povedia, že toto si kúp, to je pre teba a tým dôveruješ, tak potrebuješ práve tú odbornosť a tie rady. A to získaš buď zase na možno dobrom webe, hej, na dobrých materiáloch, alebo od toho zamestnanca, kolegu v tom showroome alebo na tej predajni. Takže možno sa niekedy dostaneme do bodu, že všetci budeme autičkári a budeme sa vyznať do všetkých technológií a budeme ochotní naslepo si kúpiť auto za 40, 50, možno 100 tisíc. Tí ľudia možno, čo poznajú nejakú značku a fakt ju sledujú, tak sú ochotní to spraviť, ale zase koľko je to percent, a podľa mňa ani nie percento. Takže čím drahší tovar, čím najdlhšie si ho kupuješ, alebo teda možno aj nejakú službu, tak tým si vlastne chceš byť istý, že si sa rozhodol dobre. No to je tá debata o tej budúcnosti, ktorú že pár rokov dozadu, možno by ste aj vy každý povedali, ale bola to také nadšenie, že, alebo možno 10-20 rokov dozadu, že niekde už v 2020 budeme mať automatické auta, už budeme všetko iba online objednávať, a vlastne sa zistilo niekde v priebehu, a zatiaľ to tak vyzerá, že to bude také kombo niečoho, že presne aký segment ľudí si bude už iba online objednávať. A tá moja otázka alebo tak bola, že skôr, že či v tom dlhodobom horizonte to stále nevidíte takisto, že o 10 a 20 rokov už fakt nebudú kamenné predajne, alebo si myslíte, že to bude navždy takto. Ale to som len tak zhrnul. Skúsme naspäť k Hyundaiu a k autám, že dve dobré otázky, že prečo všetky reklamy na auto vyzerajú rovnako, a zároveň možno taká rýchla nadväzujúca na toto, čo sme sa bavili, že koľko ľudí nakupuje auto cez web, v tom zmysle, že až potom si ho asi príde vyzdvihnúť, ale že najskôr si ho nakliká na webe. No prečo vyzerajú reklamy na auto rovnako? Asi sa bavíme o nejakej štandardnej ATL-kovej komunikácii, či televízne spoty a podobne. No vyzerá to rovnako preto, lebo je to rovnaký produkt pre všetky krajiny daného regiónu, a tí zákazníci v tých jednotlivých krajinách a tá pozícia tej značky v tých krajinách je rôzna, čiže sa robia v podstate čo najuniverzálnejšie komunikačné koncepty, ktoré odprezentujú brand, odprezentujú produkt, prípadne nejaké jeho features, a zároveň v tom je tá veľká sila toho lokálneho trhu a lokálneho marketingu, je ako túto univerzálnu komunikáciu pretaviť do emócií, do šťavy
na danom trhu s nástrojmi, ktoré máme k dispozícii. Takže ak by sme sa napríklad na Hyundai pozreli to, čo vidíme v telke, áno, štandard, to, čo v Čechách, v Nemecku, v Taliansku, možno aj v Amerike. A na druhej strane, ak sa pozrieme, ako robíme napríklad digitál, ako robíme PR, ako pracujeme s komunitami zákazníkov a klubmi, tak v tom sme pomerne silní a do istej miery unikátni. A v tom je prameň toho, že tá značka je dobrá. Ja som trošku tú otázku pochopil, že nie, že v rámci Hyundaiu a iných krajín, ale že prečo všetky značky, dajme tomu aj iné, že Audi a Hyundai presne, to som to povedal. To je to isté, hej, že či tá Audi má úplne inú cieľovú skupinu alebo úplne iný pozicioning v týchto krajinách ako v Taliansku, povedzme. Čiže ak to ide jednotná komunikácia na všetky trhy, lebo nevyrába sa iné auto pre Talianov a iné pre Slovákov, tak preto je to všade rovnaké, viete. A tie auta sa čím odlišujú? Však sú nejaké regulácie, ktorými sú nastavené, má to 4 kolesa stále, nejaký volant stále ešte zatiaľ. Tam nevymyslíte veľa. Ak nerobíte brandovú kampaň, áno, pri brandových kampaniách sa značky môžu rozhodnúť odlíšiť a v niektorých prípadoch sa to aj darí, ale tiež ako tie kultúrne rozdiely sú zásadné aj v rámci jedného regiónu ako je Európa. Čiže tam podľa mňa nikto nechce riskovať. Je taká možnosť teraz už na takomto saturovanom, starom, vyzretom trhu s takýmto produktom všeobecným, že ešte zamiešať karty v rámci Slovenska, neviem teraz, že kde Hyundai, Kia alebo Audi, že koľko sa toho predáva a podobne, a že vieš ty prísť do matky alebo do korporátu, že pozrite sa, tu je nejaký plán, že staňme sa jednotka na Slovensku alebo v Čechách a že vďaka tomuto budžetu, že bola by možnosť teoretická, že za nejaké peniaze, že tú hociakú autovú značku, ktorá tu existuje, zrazu sa vyšplať, že limituje len prístup tej matky a toho budžetu k tomu konkrétnemu regiónu, alebo už je to tak setnuté, že je to strašne ťažko niečo meniť. Akože myslím zásadne, že chápem, že sa to dá hýbať, ale zásadne posunúť nejakú značku v danej krajine niekde inde. Určite dá. Ja opäť samozrejme poznám tie dáta Hyundai. Ja keď som prišiel do Hyundai pred 7 rokmi, tak spontánne znalosti značky Hyundai nebol v top 10 a bol niekde na úrovni 5. 6. najpredávanejšie značky na Slovensku. Dneska sme 2, 3, v retaili dokonca často jednotka, že prekonávame aj lokálneho lídra a parametre značky vystrelili dvojnásobne. Čiže dokážete to samozrejme spraviť, ak máte dostatočnú voľnosť, dôveru, podporu vedenia a odvahu. Ísť možno aj mimo tým korporátnym smerniciam, lebo keby mi auditovali všetko, čo robíme. Dúfam, že sa to nenahráva. Ja som si myslel, že ja tu poviem najväčšie blbosti. Niekto príde o prácu. Rýchlo nejakú otázku zahovorme to. Nie, akože, ja si to môžem dovoliť povedať, hej. To verím. To si Jakub niečo? Či nie? Ty sa bojíš teraz, hej? Ja tiež som sa zlakol. Nie, ale neviem, aký si dal dneska cieľ, ale aj túto kolegu z Jimby mu si tu roastoval, túto teraz ďalej. Ty chceš dneska asi nejaké emócie, podľa mňa, alebo problémy. Ja som minule v Košiciach mal prednášku pre marketérov o tom, aká je dobrá rola teda CMO a to bolo asi 400 ľudí z marketingových agentúr a marketérov a uviedol som celú tú prednášku tak, že som si prišiel robiť srandu z marketérov, lebo veď PSK má veľa hlasov, tak nevadí, že o nejaké prídeme. Ľudia sa zasmiali a potom prišli voľby. No, musíme zmeniť tú stratégiu. Tak, keď sa priznáš na stage, že nemáš všetko správne, keby ti všetko auditovali, tak veľmi podobný prístup. Poďme naspäť, trošku vidím, že všetci potrebujeme kávovú prestávku, ale poďme sa trošku ešte vrátiť naspäť do robotky. A možno teraz tieto posledné 4 minútky, ktoré nám ostávajú, využijem predsa len na taký trošku aj politický presah alebo nejakú spoločenskú zodpovednosť, ktorá aj pri tom marketingu je veľakrát dôležitá. A tu sa niekto pýta, že konkrétnu otázku, mali by ste problém mať reklamu v denníku Štandard alebo nie? Neviem, či to mám interpretovať a tak, že čo to ako kebyže znamená, ale môžete na to aj konkrétne odpovedať alebo aj vo všeobecnosti, že ako sa vy pozeráte teda na rolu marketingu, a teraz nemyslím len nejakú politickú všeobecnú zodpovednosť, ale aj toho, že či vyrábam otrávnu reklamu, alebo že kde sú tie hranice u vás konkrétne, vo vašich firmách, vo vašich ako keby kariérach celoživotných, že ako sa pozeráte na hranice marketingu, nakupovanie médií a celej takéto zodpovednosti. Môžeme dať takéto minútové kolečko každý na záver. Podľa mňa výborná téma. Anička, môžeš začať. Som presne čakala, či niekoho vyvoláš, alebo sa niekto chytí slova dobrovoľne. Ja aj v mojom osobnom živote mám nastavené svoje osobné hodnoty a verím tomu, že aj firma by ich mala mať nastavené a podľa toho by mala komunikovať smerom von a nebáť sa ich prezentovať. A áno, potom sa môže stať, že stratí zo pár zákazníkov alebo zo pár hlasov, ale je to vlastne dôležitejšie udržať si tú tvár. Takže
Ja som ten tábor, ktorý by mal problém s touto reklamou. Netvrdím, že sa to nemôže stať. Samozrejme v rámci remarketingu a podobne sa tomu nie vždy dá zabrániť. Riešila som to veľakrát, keď som ešte pracovala v agentúre, že prišiel brand, že prečo máme reklamu na hlavných správach alebo denníku Štandard alebo podobne. A tí zákazníci jednotlivých brandov samozrejme chodia naprieč internetom a môžu sa ocitnúť na našej stránke a potom aj na stránke Štandardu a nie vždy sa dá zabrániť v rámci remarketingu, aby tam tá reklama nebola, ale nejaký direct deal s nimi určite robiť nebudeme. Jakub? Ja sa vás spravodlím a priznám sa, že doteraz som netušil, že nejaký denník Štandard existuje. Asi nie som cieľovka. Blahoslavený, jak to je ten taký citát z Biblie. Ale zase sú iné denníky, ktoré registrujem a nechcel by som registrovať, ale tak teda je mať dobré prehľad o všetkom. Každopádne ja donedávna som nemal ani telku, takže nie som možno ani ten správny adept na túto otázku a kúpil som si ju aj, aby som si pozeral naše prvé spoty v telke. Ale samozrejme, keď my si vyberáme médiá, formáty, do ktorých ideme, tak tiež dbáme nejako na svoje hodnoty, čo je napríklad obhajiteľné aj tým, že nejak veľmi sa netlačíme do printu, do out of home, máme k tomu nejaký svoj postoj a vieme, že teda v tom e-commerce si do veľkej miery vystačíme hlavne tým digitálom. Samozrejme, hej, je tu telka, s tým je sem tam spojený aj nejaký iný formát, ale sú to teda aj takéto nejaké ekologické, morálne hodnoty a úvahy, ktoré aplikujeme teda aj pri výbere, s kým spolupracujeme a aké médiá oslovíme s nejakou reklamou. Marek, ty sa ako na to pozeráš? Myslím, že jedna z vašich konkurencií, ktorá robila z iný influencer marketing, jak sme sa tu aj o tom bavili a vzhľadom na to, že niektorý influencer nepodporoval nejakých nepolitikov, tvoj pohľad je na to aký? Že... Toto je opäť akoby niekedy názorová záležitosť. Ja ako profesionál nemôžem na to pozerať cez moje osobné politicko-hodnotové akékoľvek preferencie. Čiže jedna z tých vecí je, že brand safety politika v rámci nákupu médií je prísne auditovaná a rieši to mediálna agentúra podľa guidelinov centrály. V tomto prípade to je naozaj takto. To, čo robíme my, je, že Direct Buy je doplnkovou funkciou alebo doplnkovým spôsobom nakupovania mediálneho priestoru a de facto u nás v automobilke Hyundai Direct Buy riešime len priamo s titulmi, ktoré sa venujú priamo testovanú vozidel, recenzovanú vozidel. Čiže napríklad konkrétne s týmto titulom sme nikdy nespolupracovali. Ak nerobia nejaké auta, ani nevidím dôvod, takže skôr nemám tieto dilemy. Otázku, že nemáš ako keby že takú všeobecnú otázku, jak neviem, že keď niekto podporuje iného kandidáta, čo sa stala aj teraz situácia, že po voľbách a rozviazali spoluprácu, pretože mali iný ako kebyže politický názor, ty si v tomto, aj to v kľude, tam bola séria nešťastných vecí a možno nesprávneho výberu influencera. To bolo alfa omega, na ktorý sa nehovorí. Tu sa hovorí potom o tom výsledku, že tento zverejnil, táto napísala. Ale tak výber influencera tých hodnot je ako fundamentálna vec, ktorým chceme robiť. Robíme my s influencermi a jeden z našich influencerov vyjadril v septembri, alebo kedy to bolo voľby, svoj politický názor, ale hovoril to normálnym štandardným spôsobom a oslovoval svoj cieľovú publiku na svojej sociálnej sieti. Do toho sme nezasahovali a ani nám to nevadí. Toto bol troška iná situácia, zhoda okolností. Aj klient tam si môže spýtovať svedomie. No. Jasné. Dobre. Som rád, že sme túto ťažkú tému ukončili, lebo už nám tu vypisuje Time's Up. Znova aj vám chcem veľmi pekne poďakovať. Napriek tomu, že nemám rád panely, tak sme to nejako spolu prežili všetci. Aj sme sa tu zasmiali, takže díky moc ešte raz a už máme tu prestavečku pred sebou. Ďakujem pekne.